chalani sa prehodia a ideme na to. Neviem, či ste vedeli, táto pieseň bola napísaná v púšti, keď Robert, teda spevák skupiny Led Zeppelin, išiel s Jimmy Pageom, teda s gitaristom, čiže že to ako keby sme my dva ešte po púšti a napísali túto nádhernú známu pesničku. Nehrozí, to je jasné. Taká kapela, jak Led Zeppelin, už podľa mňa ani nemôže. A my sme veľmi radi, že teda by sme mohli zahrať veci od nich. Yeah.
pieseň tisícročia. Takže určite už pri tejto informácii viete, o ktorú pieseň ide. Thank you.
Thank you.